Čaute, dneska tu máme deň číslo 8, čož je niekde semka. Máme si to rozbaliť, čo tam bude dneska. Ó. To vyzerá ako si ako dubový list. Ó, to je horká. A je to také horké. Čo to je? No, dark čokoládový cappuccino. No, poďme na video. Čaute, ja som Mark, teraz pri ďalšej videokonferencii zahráme nové CSGO mapy, teda dúfam, že ich aspoň dali chalani. Predstavte sa, kto to dneska som ňu. Ahoj, da. Ježiši, veď trošku energie do toho umierania, nie? Dneska tu som ňu Maťo. Čo som? A Maťo, prekvapujúco. Ahoj, dá. Mhm, super, díky, že si ma zabili. No, poďme na to. Dobre, poďme na to. Ideme pobiť chalanov. A ja som tam na prvýkrát po 5 mesiacov. Čo do mňa chceš? Čo, Marek, sa mám zda. FBI, hovno! Marek, môžeš si dať bota. To si ho nemal vrabiť. To kde som? Neviem. Ja neviem. Ja som krivý! Ty som to... Vy zabil celý nepřátelský tým. Ty si eso v rukavu. Poďme brokovnice, ja idem len brokovnicou na šišku. Ja ide s týmto. Moje obľúbenú. Ja pôjdem s tou slabou brokovnicou, ale je dobrá. Čo? Cesta do peke. On je tam. Čo? Co to v kú... On profi player, ne? Ja pôjdu zasa inou stranou. Neviem, tá ďalšie. Hej, ho tam! Ja som to tušil, že tam bude. Čo prosím? Ohoho! Ja sa odbuchne granátom. Daj video, že kamarát ma zabil noskopom. Šílené, šílené. Šílené. Brej, choď pred môjho týmu. Nie, dávaj. Choď do jeho týmu. Maťo, ideme na to? Ideme. Aha. To vlastne vás bot zabíja. Ja už neviem, čo nemôžem robiť. Vás aj zabije bot. Oh, hello, yeah. Marek, za chvíľu mám snipu. Ako sa cítiš? A ste v prde. Počkaj! A sa nážiť. On si zabere tú tvoju snipu. Do prdele. Marek sa nezda.
Haha. Ja som chcel už do teba strieľať tou inou zbraňou. On bol zo zadu. Easy. No, vy si máš po 3 vôľky. Slavil som na bisi. Aha, ja som nepočul. Nestíhal. Nepoviem. Veľmi málo. Koľko som mal? OK. A teraz idem ešte klasické kolo. A potom, že... Dostal si. Vedem mi šiška. Dostal si. Sen. Dobre, teraz šiška vyberá. Akú zbraň ideme? Dobre, ja vyberám. Zeus. Čo? Zeus. Tu má jeden náboj šiška. Ja viem. Tak budeme nožom. Zeus. Prečo ty? Volá ma tretinu.